To musí bajec. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na etipos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Ale pak ty je in the best, to musí bajec. Cítim sa veľmi vynikajúco. Odišiel nám tu sneh. Pred troma dňami tu bol asi meter snehu. Masaker, čoči, to musí bajec. Ale odkým hodujeme alkoholu, všetky pijeme, tak sneh odišiel. Takže za to sa tu točí iná liga, lebo to musí bajec. Po tejto one-man show musí byť každému jasné, že iná liga je na východe a že to skrátka musí bajec. Zavítali sme do Kamenice, kde sú okrem veľkonočných sviatkov naplno rozbehnuté záchranárske práce. Nebude to teda o vajíčkach a zajačikoch, ale o body sa budú snažiť vyšíbať hráčov z Torise. Že to borci v Kamenici berú vážne, svedčí aj veľká aktivita v prestupovom okne. Posilili ste nejako pred jarnou časťou? Áno, získali sme 4 posily, takže dúfajme, že chlapi zapadli. Odchytili sme si teda jednu z najväčších posíl, ktorá pricestovala až z ďalekej tretej ligy. Myslíš si, že sú také očakávania od teba, že budeš ťahať ten tým? Určite, že áno, veľ, predsa som prišiel z tretieho ligových Lipan, niečo čakajú, ale tak sme partia dobrá, každý ťaha za každého, takže je to super. No a takíto hráči zvyknú mať vysokú trhovú hodnotu. Prišiel si za pivo a párky, ako sa hovorí. Áno. Kamenica to ale rozhodne nebude mať ľahké, veď proti ním stojí súper, ktorý bol na sústredení. A to hovorím asi za väčšinu dedinských tímov, že to nie je veru bežný špás. Kde ste boli na sústredení? Na Červenom kláštore v obci Lesnica. Čiže ste utužili partiu, chápem to správne. Jasné, toto je prioritný cieľ na takýchto sústredeniach, utužiť partiu, ale samozrejme aj potrenovať a nabehať nejaké tie kilometre. Domáci teda majú ambíciu zachrániť sa a hostia zas kilometre v nohách. Vy si už len v pohodlí vášho kresla natypujte výsledok. Prezradíme, že remíza to nebude. Možnosti sú. Dajme tomu, že A, Torisa, a B je, že Kamenica. B, Kamenica B. Torisa vo farbách argentínskeho národiaku chcela dokázať postavenie v tabuľke a už v prvých sekundách mierne postrašila domácu obranu. Kamenica nám rýchlo ukázala, čo je ich najväčšia zbraň, alebo ak chcete, atomovka. Štandardka, šikovná ľavačka a vysoké čelo. Úvod zápasu a už máme upečiatkované brvno. Kamenici a prilahlom okolí museli domy zývať prázdnotou. Podľa týchto obrázkov bol totiž na futbale každý okrem miestneho dobytka a hydiny. A aj to sme sa možno len zle dívali. Takáto návšteva hladí po očiach a vážne konkuruje Fortuna ligovým zápasom. Škoda len, že futbal nám po peknom úvode trochu ustrnul. Namiesto gólov či šancí sme sledovali súboj faulov. Hráči sa kosili, od bolesti kričali, bránkári sa dohrávali, sem tam sa jeden s druhým pohrali, ale hlavne si všetci spoločne zakričali. A všetci jedno veľké. Dobre sme si zahejkali, ale už by sme si aj dačo futbalové pozreli. Štandardka a šikovná ľavačka by ten futbal mohli rozdúchať. No ani veru dobre vykopali. Tá jeho ľavačka už budila taký rešpekt, že Torisania minuli polovicu manšaftu na výstavbu múru, ktorý sa od toho čínskeho líši len farbou. No lopta si aj tak našla cestu skrz, ale bránkár ju zobral do koša. Torisania na sústredení možno utužili partiu, nabehali kilometre, ale zabudli pocibriť streľbu, lebo buď im to letí kilometre nad bránou, alebo 2 kilometre za hodinu. Pre všetkých, čo typovali polčas X, máme dobré správy. Máte to v kapse. Polčasový stav 0-0. Kúpačka zrejme už začala a tohto pána sme podrobili menšiemu detektoru lži. Prečo vylievate? Tu samo spadlo. Fúka? Fúka, hej. Koľko už toho nafúkalo? Ja prvý. Ale. Vážne. Neverím. No, druhý. Dobre. Tretí. Počas pauzy sa pokúsime vyriešiť dilemu. Kto komu vlastne fandí? Som taký zmetený aj ja. Keď poviem, že Kamenčanom nie, tam je zbiju. A keď poviem, že Torešanom, že hej, tam ma podporia, nie. Ale to je ťažko povedať, keďže v obidvoch tímoch mám známych.
aj v prvom týme mám veľa kamarátov, aj v druhom týme mám veľa kamarátov, ale tak nech vyhrá ten lepší, no. Fandím šarickým drácom. Šarickým drácom fandíš? A ty dneska nehrali. Z toho vyplýva, že sa fandí. Aj. Slečna sa ale predsa len trošku priklonila na stranu Torise. Čo ťa láka na futbale? Pekní chlapci. V ktorom týme sú krajší chlapci? V Torise. Ale nie. Aj v Kamenici sú pekní. Hezón z Kamenice akoby to počul a v šatni pre istotu prevzdušnil Ofinu. Už sme ale zvedaví, ako dopadli vaše tikety. A tak nech sa páči, druhý polčas. Kamenica potrebuje body ako sol, ale hráči boli po pauze trošku leniví a preto ich musel jeden nakopnúť. Atomovka, ergo štandardka, ľavačka, čelo v akcii a vtedy sa treba mať na pozore. A veru, že hostia mali čo robiť, aby tú kanonádu striel ustáli bez chujmy na skóre. Opäť ľavačka v akcii, ale tento raz nenašla čelo. Kamenica hráčov Torise uväznila na ich polovici a keď si náhodou niekto trúfol zdrhnúť, dostal okamžité varovanie. Domáci mali už jednoznačnú prevahu a svojho súpera parili jak nedelný obed. No stále tomu niečo chýbalo. A to niečo by Borbély nazval finálnou fázou? Ono to tam nie a nie padnúť. Nefungujú samostatné nájazdy, nefungujú štandardky lomeno atomovky. Tak ja neviem už. Hostia už museli mať z toho kolotoča slušné závrate, ale zatiaľ odolávali. Asi teraz nikoho neprekvapíme, keď povieme, že rozdiel od figurových atomoviek tu v Kamenici bola jedna úspešná. Vytúžený, dlho očakávaný a najmä zaslúžený gól dáva Oliver Štroncer. A teraz nám domáci ukážu, ako sa vo fotbale naťahuje čas. Hokejisti majú timeouty, no a my máme showtimey. Ty, showman. Útoky Torise v druhom polčase by sa dali prirovnať k takým Vianociam. Aj tie sú len raz do roka. No keď už prídu, sú rýchle, krásne a zázračné. Presne ako tento rýchly, krásny a vzhľadom na priebeh zápasu veľmi zázračný gól z kopačky Stana Hudimača. 1-1. To sa už nachádzame v posledných minútach zápasu a naši tipéri si určite spomínajú na moje slová, že remíza to nebude. Presuňme sa teda na minútu poslednú. V nej sa odohrala jedna veľká záhada, inými slovami kolosálna hlúposť. Hráč Kamenice pri rohovej zástavke v obklúčení troch súperov a on ho fauluje. Takýmto štedrým darom Kamenica nehodlala pohrdnúť. Atomovka už letí na čelo a je vymanované. Torisania, trhajte tikety. Lukáš Andraščík dáva bodku sa dnešným zápasom. 2-1. Futbal na východe ukázal svoje čaro a aj to, že za ním ľudia dochádzajú z celého sveta. Vraj si prišiel z Ameriky, kde si bol? What do you mean? Everywhere. Easter, jak správny východňar, furt stále na východe, ne? Áno. Kde na východe? Jersey. Južné pobrežie. Jersey. A čo si tam robil? Tak zháňal baby a také veci. Aha, futbal. Jasne, že Eagles. Počkať. Kamenica či Torisa Eagles? Asi sme v inom športe, ale to nevadí. Len by mohli mať lepšie píko aj americké whisky, a nemajú whisky americké, no takže asi, tak len musíme piť. Vyčkajú whisky, vidíš? Vyčkajú whisky. Jak je Jack Daniels, ha? Daj, ten taký slovenský Jack Daniels. Čiže slovenský Jack Daniels? Slovenský Jack Daniels? Nie, why not? Na záver jedna rada do života. Opatrne s tým slovenským Jack Danielsom. Jasné? Ja len chcem dodať jednu vec. Nakoľko hlasateľ bol starosta obce, ano? Vyzývam ho verejne, aby odpustil dane. Za to, že sme dneska vyhrali derby. Kamenica!